Vážený pán riaditeľ, ctený učiteľský zbor, milí žiaci, dovolujeme si vás privítať na imatrikuláciách, ktorými by sme chceli oficiálne prijať našich nových prváčikov. Dúfam, že sa nám spoločne s vami uvažujú. Teraz som prosil celý prvý ročník, aby sa dostali a poviem si sľub. Sľubujem pred týmto slávnostným zhromaždením, že pre našu školu nebudem iba zahrbenú, že sa budem plákať, poctivo žurovať a do školy pravidelne vyškávať. Učiteľov a majstrov budem mať vždy na hrbku. Vedomostiami získam iba stiahanku. Pred školou budem občas veľa stráť, cigaretou v ruke sa budem usmievať. A nech je škola ďaleko či blízko, ak vôbec do mňa nepovedem, odflaknem to isté. Takže prosím vás, aby ste s vodou povedom slúbujem. Ďakujem. Ivan Danko. Ivan Danko. Poď sem k nám. Ako sa na prvý postaráš? Go, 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 go
A má peniaze. To je zvyčajná nádrž. Dobre, že ideme na stôl. Ty poď aký kameň nehoda. Tak, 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 tak,
Bez rúk. Máte radi banány? Babu, máte radi banány? Jennifer Toto! Takže to sú vám lásky na mesta. My ste boli trošku lásnejší, keď to išlo lásne. Neboj sa toho. Yeah. Nemôžeš s tobou tierať. Dnes máš mi make-up. Aj tebe tam, hej? A ten dávka aj s tým popradníkom na loči. Jeden si ho podal, alebo jeden si ho podal. Ďakujem za pozornosť.
poriadne namočí. Musíš. Dobre, dobre. Paráda. Nefrkať si. Ofrkaj tam a poď ďalej. Cečka rýba, hej. Počkaj, ešte si máte ruky, ešte. Dobre.